tom čase ochorel Jeroboamov syn Abiáš. Vtedy Jeroboam povedal svojej manželke: Vstaň, preobleč sa, aby nezbadali, že si Jeroboamova žena a chodí do Šíla. Tam je prorok Ahiáš, ktorý mi predpovedal, že budem kráľom nad týmto ľudom. Vezmi so sebou 10 chlebov, koláča a hrniec medu a choď k nemu, on ti oznámi, čo bude s chlapcom. Jeroboamova manželka urobila tak. Vybrala sa, išla do Šíla a vošla do Ahiášovho domu. Ahiáš však nevidel, lebo mu starobou strpli oči. Ale pán povedal Ahiášovi: Hľa, prichádza Jeroboamova žena, chce si od teba vyžiadať riadu o svojom synovi, lebo je chorý. Toto a toto jej povieš. Keď ona vošla, prestrojená, a Ahiáš počul šelest jej nôh, ako vchádzala cez dvere, povedal: Poď, Jeroboamova manželka, prečo si prestrojená? Ja som poslaný k tebe s tvrdou správou. Choď, povedz Jeroboamovi. Toto hovorí Pán Boh Izraela. Hoci som ťa ja vyvýšil z ľudu a ustanovil som ťa za knieža nad svojim ľudom, Izraelom, odtrhol som kráľovstvo od Dávidovho domu a dal som ho tebe, nebol si ako môj sluha Dávid, ktorý zachovával moje príkazy a celým svojim srdcom išiel za mnou, lebo robil iba to, čo sa mi páči, ale robil si horšie ako všetci, ktorí boli pred tebou, a išiel si si narobiť iných liatých bohov, aby si ma popudzoval. Mňa si však zahodil za svoj chrbát. Preto ja privediem nešťastie na Jeroboamov dom a vyhubím v Izraeli z Jeroboama všetko, čo je rodu mužského, otrokov i slobodných, a odmetiem Jeroboamov dom, ako sa dočista odmetá hnoj. Kto z Jeroboama zomrie v meste, zožerú ho psi, kto zomrie na poli, zožerie ho nebeské vtáctvo. Lebo, hovorí Pán, a ty vstaň, choď domov, a keď ti noha vkročí do mesta, chlapec zomrie. Oplače ho celý Izrael a pochovajú ho, lebo z Jeroboamovho domu sa tento jediný dostane do hrobu, pretože na ňom sa našlo niečo dobré, čo sa Pánovi Izraelovmu Bohu na Jeroboamovom dome páči. Potom si Pán ustanoví nad Izraelom kráľa, ktorý v tom čase vyhubí Jeroboamov dom. A teraz ešte čo? Pán bude ťať Izrael, ako sa kníže trsť vo vode, vytrhne Izraelitov z tejto šťastnej zeme, ktorú dal ich otcom, a roztrúsi ich za rieku, pretože si narobili Ašier a popudzovali Pána. A vydá Izrael pre Jeroboamove hriechy, ktoré popáchal a ktorými zviedol na hriech Izrael. Jeroboamova manželka vstala a išla do Tersy. Keď vkročila na prach domu, bol chlapec mŕtvy. Pochovali ho a oplakal ho celý Izrael podľa Pánovho slova, ktoré povedal prostredníctvom svojho sluhu proroka Ahiáša. Ostatok Jeroboamových dejín, ako bojoval a ako kráľoval, je napísané v knihe letopisov izraelských kráľov. Čas, ktorý Jeroboam kráľoval, je 22 rokov, potom sa uložil k svojim otcom a kráľom, sa namiesto neho stal jeho syn Nadab. Šalamúnov syn Roboam kráľoval v Judsku. Roboam mal 41 rokov, keď sa stal kráľom, a 17 rokov kráľoval v Jeruzaleme, v meste, ktoré si vyvolil Pán zo všetkých izraelských kmeňov, aby tam položil svoje meno. Meno jeho matky bolo Náma, Amončanka. A Júda robil, čo sa Pánovi nepáči. Hriechmi, ktorých sa dopúšťali, vzbudzovali jeho žiarlivosť väčšmi ako všetkým, čo popáchali ich otcovia. Aj oni si postavili výšiny, pomníky a ašery na každom vyššom kopci a pod každým zelným stromom. Dokonca boli v krajine aj zasvetenci. Robili teda podľa všetkej ohavnosti národov, ktoré Pán vyhnal spred Izraelitov. V 5. roku kráľa Roboama pritiahol do Jeruzalema egyptský kráľ Sesak, zobral poklady Pánovho domu aj poklady kráľovského domu. Zobral všetko.
zobral všetky zlaté štíty, ktoré dal zhotoviť Šalamón. Kráľ Roboam dal namiesto nich urobiť štíty kovové a dal ich do ochrany veliteľom bežcov, ktorí strážili vchod do kráľovského domu. A kedykoľvek išiel kráľ do pánovho domu, bežci si ich vzali a potom ich zase dali späť do strážnice bežcov. Ostatok Roboamových dejín a všetko, čo urobil, je napísané v knihe letopisov judských kráľov. Medzi Roboamom a Jeroboamom bola po všetky dni vojna. Potom sa Roboam uložil k svojim otcom a pochovali ho s jeho otcami v Dávidovom meste. Meno jeho matky bolo Náma Amončanka. Namiesto neho sa stal kráľom jeho syn Abiam.